chcete predať môj nábytok. Ste naozaj zvláštny človek, pán Brady. Ešte si aj privstanete, len aby ste svojmu blížnemu spôsobili zármutok. Vy nie ste môj blížny, pán Mercade, chvála Bohu. Ste zadlžený až po uši. Ja dlhy nemám. Toto je môj dom a vy ste môj nájomník. Keby boli všetci moji nájomníci takí ako vy, nie, celú vec treba skončiť. Bývam u vás 11 rokov. To ma naozaj vyhodíte na ulicu. Keď sa viete, že som sa stal obeťou podvodu, že zneužili moju dôveru, Godo. Len zasa nezačínajte s tým, ako vám ušiel spoločník, to dávno viem. Keď sa to tak vezme, pán Godo. Pán podvodník. Neohovárajte ho. Bol to človek s obdivuhodnou energiou a vedel žiť. Áno, jediné, čo tu po sebe zanechal, bol nemanželský syn. Požičal si od vás 150 000. Proti vašej vôli, priznávam. Ale slúbil vám predsa, že obchody v Indii bude robiť s vami na poli. Keď sa vráti... No, výborné. Tak počkajte. Máte skvelé argumenty, pán Mercade. Ale veľmi ľutujem, som nútený postupovať tvrdo. Pán Brady, vy neviete, že vydávam dcéru. Prosím vás, počkajte aspoň, kým dohodnem ten sobáš. Pozývam vás. Prijímate? Vaša pani manželka si už iste dávno nezatancovala. Možno, že už zajtra vám zaplatím celý odnos. Zajtra budú vysieť vyhlášky o dražbe. Pane Bože. Prečo ani jeden z mojich veliteľov nevie pochopiť, že to všetko podnikám len preto, aby som im mohol zaplatiť? Aby ste mohli ďalej podnikať. No samozrejme. Viete, čo by nastalo, keby som sa už nesmel objaviť na burze? Ste sám proti sebe. Som dobrák. Dávam vám ešte 3 mesiace. Darmo pláva, utopí sa. No, nestrašte, šistel. Je na mizine. Už rok je nám dlžný plat. Na čase, aby sme sa dali vyhodiť. Teda už som slúžila u kdekoho, ale takéto panstvo som ešte nevidela. Nechám sporák sporákom a odídem do divadla hrať komédiu. Nech mi vyplatia mzdu a frčím preč. Obchodníci mi už nechcú dať na dlhani cibulu. Ja ešte zostanem. Baví ma čítať slečné listy a trápiť toho jej milého minardíka. A čo, bude svadba? Úposť. Pán Mercade predsa nedá svoju jedinú dceru účtovníkovi, ktorý skoro nič nezarobí. Včera tu boli dvaja krásni páni v kočiari. Ich sluha mi povedal, že sa ožení so svečnou Juliou. Kto sluha? Lupaňa, predsa jeden z tých krásnych pánov. Žiste. Nevideli ste pána? Pred chvíľou sa rozprával s pánom Pirkenom. Pani ten vidrý duch žiadal od pána peniaze. Práve teraz, keď... Dobre, stačí. Virginia, nakúpili ste? Pani, ale obchodníci mi už naozaj nechcú dať na dlh. Viete, to... Dobre, stačí, rozumiem. Za to všetko môžu tí prekliatí veritelia. Ten Pirken a Violet a Goulard a Verdelen. Keby som len vedel, ako im vyparatiť, dajaký parádny kúsok. No, najlepší by bol vyplatiť ich. Tak to by sme ich dobehli. Je zbytočné, aby som pred vami skrývala, ako veľmi ma znepokojujú manželové záležitosti. Budeme asi potrebovať vašu diskrétnosť. Milostivá pani. Milostivá pani. Pán musí len získať čas. Má v hlave toľko nápadov. Pani, práve pred chvíľou sme hovorili, akých máme dobrých pánov. Urobíme pre vás čokoľvek. Veď keď sa pánovi bude zase dariť, iste si na nás spomenie. Určite vám dá miesto v prvom podniku, ktorý sa mu podarí. Všetci sa už tešíme. Všetci máme teraz jedinú nádej. Naskytla sa bohatá partia pre slečnú Júliu. Slečna si to zaslúži. Je vzdelaná, milá, príjemná a pekne spieva. Justin!
Chodte okamžite k pánu Verdelénovi a požiadajte ho, aby prišiel za mnou v súrnej obchodnej záležitosti a tvárte sa veľmi tajúplne. On musí prísť, jasné? Jasné. Tereza, vy zajdete okamžite k dodávateľom pani Mercadetovej a požiadate ich, aby priniesli všetko, čo pani objednala. Objasnila vám pani novú situáciu. No. Virginia, zajtra bude váš veľký deň. Môžete sa blisnúť. Našimi hostiami pri stole budú pán Verdelén s manželkou, pán de Mericourt a pán de la Brive. Pane, ale obchodníci... Nebudeme hovoriť o obchodníkoch, keď sa má moja dcéra stretnúť so svojím nastávajúcim. Pane, ale obchodníci mi už nechcú dať na úver. Nie? A prečo? A prečo nechcú dať na úver práve mne? Veď úver je dnes existenčným princípom každého slušne prosperujúceho štátu. Moji dodávatelia by konali proti zásadám našej krajiny. Konali by protiústavne, keby chceli robiť ťažkosti. Postarajte sa o to, prosím. Ale ja, pane, ako veď nemôžem predsa platiť zo svojho. A prečo? No... Postarajte sa o exkluzívnu večeru a ak vám moja pani, čo len deň po svadbe našej dcery, zostane čokoľvek dlžná, beriem to na stôl. Pane, ale... Čo moja, dám vám 10% každý pol rok. No veď uznajte, to je lepšie ako v sporiteľni. Pravda, že tam dávajú len 5% ročne. Vyriži. Hádame, nezverujte svoje ťažko zarobené peniaze do tých nesvedomitých rúk. Ja vám dám 10% každý pol rok. 10% každý pol rok? Je. Tak to by sme mohli dať ako predkrm rybu. A potom by sme mohli dať ešte polievku a krémeše a... Kam až to klesáte? Skutočne vznešené. Vznešené. Vy naozaj nechápete, že dnes každý vidí iba svoj osobný prospech. Že existujú iba separátni jedinci a ich peňaženky. Služobníctvo, ktoré sme dnes nútení neustále vymieňať, už prirodzene necíti oddanosť k svojmu pánovi, ale majte v rukách ich peniaze, budú vám oddaní. Hovoríte také veci. A kto vie povedať, vie aj urobiť. Áno, ten vie aj urobiť. Ja urobím všetko, aby som nás zachránil. Pretože toto, madam, toto je dnes celá vznešenosť. Ale ako môžete vy, človek, taký poctivý, taký čestný. Ja... Môžem, čo môžem. Môžete dnes predávať sádru ako cukor, ak dokážete zbohatnúť tak, že vám na to neprídu, môžete byť dnes aj ministrom pravosúdia. Môžem vám povedať, prečo dnes toľko ľudí chodí do divadla, kde sú hlavnými hrdinami zločinci. Pretože každý z nich odchádza domov polichotený. Prečo som len lepší ako tamten darebák? Môžem, čo? Môžem, bari, ja za to, že môj spoločník zdúbkal aj s pokladnicou mojej firmy, ja som si musel začať požičiavať. Napokon. To dnes nie je nikomu nič dlžný. Ešte aj zem je dlžničkou slnka. Každý z nás je dlžný rodičom za život. Život, že? Život to je jedna permanentná pôžička. Moji veritelia na mňa myslia aspoň s láskou. Mám ich peniaze a oni čakajú na moje. Musia sa o mňa zaujímať. Ale nepreháňajte. Požičiavať si a požičiavať, keď vieme, že im to nebudeme môcť vrátiť nikdy. Madám, vy ešte ľutujete. Veď za ich peniaze, ich trpezlivosť ďačíme iba ich... Ich dôver. ...nenásytnosti. Keby si nemysleli, že zo mňa ešte niečo dostanú, bol by som už dávno v base. Nie. Lenže oni mi musia dať ešte viac. Vo vlastnom záujme. Neodvažujem sa vám povedať, že... Že si ma už nevážite. Ale stále si vás vážim. Ale som zúfala, keď vidím, ako sa ničíte nad ľudským úsilím a bez úspechu. Ja osobne si myslím... Nemyslíte, madam, to je najdôležitejšie. Nemyslíte. Ukážte mi jediného príbuzného, ktorý si tak vrúcne ako oni želá, aby som bol živý a zdravý. Tak hádam... Keby som umrel, iba veritelia budú za mnou smútiť úprimne. Prázdnota po mne by v ich vreckách zostala navždy. Navždy. Desím sa, ako to skončí. No. Už ich omrzelo hrať vašu hru. No. Napríklad Gulár chystá sa ohlásiť vašu insolvenciu. No. Už od nich nič nezískať. Získam, madam, získam. Získam čas i peniaze. Veriteľia sú ako hráči, ktorí neustále vkladajú do hry nové peniaze v nádeji, že získajú späť
svoj prvý vklad. Pán Gulár žiada, aby som sa pána opýtal, či si skutočne želá stretnúť sa s ním. Vidíte? Sledujete ma ako zajaca a pritom mi vdačíte za veľké obchody. No, neboli z nich iba zisky. Keby boli iba zisky, obchodoval by každý. Nemusíte mi dokazovať, aký ste vtipný. Dokazateľne máte moje peniaze, to je dôkaz proti vám. Peniaze niekde musia byť, ne? To je pravda, ano, ale ten raz mi zaplatíte, pretože papiere má v rukách obchodná polícia. Pomaly, Gulár, pomaly. Vydávam dceru za bohatého muža. Ohrozujete svoju pohľadávku. Čo vy vydávate dceru? Za grófa de la Brive. Koľko rokov, toľko tisíc frankov renty. No ak je to zrelý muž? Ale to je ďalší úskok, ja odchádzam. Pane Bože, ja sa nikdy nepoučím. No nič. Chcel som vás iba zachrániť. A die? Čo? Zachránim ja? Prečím? Pred úplnou skazou. Som vám privrat dlženie, vy si nemôžete dovoliť. Môj úpadok, musíte mi pomáhať. Pán Bože, taký krásny deň ako tento a vy to chcete všetko zničiť. Prečo? Stačilo, Merkade, stačilo, stačilo. Uvedomujete si, dúfam, že nás oboch privádzate do záhuby. No vás áno, ale mňa? Ťažko. Nie, nie, nie. Pretože alebo mi zaplatíte, alebo zajtra má vaše zmenky obchodná polícia. Tu vôbec nejde o to, či zaplatím, ale ja zaplatím, pravda, že zaplatím. Viem, že ja som mal na mysli oveľa väčšiu transakciu. Priznám sa, že ma veľmi prekvapilo, keď som sa dozvedel, že vy, človek s takým presným odhadom, človek, ktorého by som šiel sám kedykoľvek popýtať o radu, že vy sa ešte angažujete vo veci tej... No ale nič, napokon potknúť sa môže každý. Čo ja sa angažujem? A v čom sa angažujem? Priznám sa, že by som tomu nebol veril. Ale ja prečo? O čo vlastne ide? Vy veľmi dobre viete, o čo ide. Človek vždy veľmi dobre vie, kde ho tlačí topánka, keď má akcie. Ja vy myslíte... Bane Bas-Andre, čo? Bas-Andre. No, zdalo sa, že to je skvelý obchod. No, veď aj je. Pre tých, čo včera predali. Čo, predávalo sa? Tajne. Uvidíte dnes a zajtra ten pokles. Je toto možné? My sa určite dohodneme, drahý Merkade. Určite. Ak by ste mi náhodou chceli vrátiť niekoľko zmeniek, môžem vám prezradiť, komu môžete tie vaše akcie predať. Koľko ich máte? 300? Nie, nie, 350. Áno, výborne. No a teraz iste rád napíšete sudcovi niekoľko slov vo veci odvolania vašej žaloby. A ešte by som prosil šek na 1000 toliar. Viete to isté? 1000 toliar. A ako sa volá ten človek? 1000 toliarov. Čertovský chlap. Výborné. Pošli pána Pierre Kena za vami. Za kupcom netreba behať. Tak Pierre Kena. Ďakujem vám, ďakujem. Tak, a dostal som z neho 1000 toliarov. Oh. Keby som ich teraz tak mohol umiestniť v jednej šikovnej transakcii. Stále častejšie prestávam chápať zmysel toho, čo hovoríte. Madame, v Bas-Andre objavili rudné ložiska, ktoré... Oh, bože. Teraz by som nakúpil, kým nikto nevie, o čo ide. Potom by som zariadil, aby akcie stúpli a sme bohatí. To je také jednoduché. Keď vieš, ako na to. Stačí potvrdenie, že tie ložiská sú bohaté a sme bohatí aj my.
Naozaj? No a tu sa dostávame k najobťažnejšej transakcii nášho života. K Julínu Sobášu. Ja totiž musím siať pre niekoho. Celú tú situáciu komplikuje fakt, že sme si oči Júlii nesplnili povinnosť. Totiž to, ako si sa nám nepodarilo, aby bola pekná. Niektorí rozumní muži si myslia, že krása pominie. Iní rozumnejší si myslia, že škaredosť zostane. Ale Julia hrá krásne na klavíri. A je ducha plná cnostná. No, tak to bude jej muž šťastím celý bez seba. Pán Mercadé. Julia. Julia. Musíme sa s tebou o niečom závažnom, ale príjemnom porozprávať. Teda pán Minár sa už s vami zhováral? Minár? Ten úradník? Áno, otecko. A čo, ľúbiš ho? Áno, otecko. A on teba? Áno, mamička. Áno, mamička, áno, otecko, čo? Dôkazy! Dôkazy? To človek cíti, že je milovaný. Slečna, zapamätajte si, že úradník s 1000-frankovým platom nemôže ľúbiť. Nemá na to čas. Chce sa so mnou oženiť. Nešťastný dievča. No, len pokoj, pokoj. Drahá slečná dcera, pripustme, že vám za toho vášho Minárna vydám. Nemáte ani sú. Čo bude s vami po svadbe? Budeme sa ľúbiť. Oh. Budeme bývať na predmestí v malom bytiku. Ja budem pracovať pre neho a on pre mňa. Viem maľovať, niečo zarobím aj ja. Láska nám pomôže všetko prekonať. Adolf. Adolf to neskôr dotiahne určite ďaleko. Adolf! Počula, syno, už len to meno, prosím vás, zapamätajte si, slečna, že ženatý chlap nikdy nikam nič nedotiahne. Nemá na to čas, musí jednostaj myslieť na to, ako uživiť rodinu. Otecko, on má pevnú vôľu. Možno raz bude aj ministrom. No to tak ešte, prosím vás, kto sa už dnes necíti viac alebo menej ministrom? Každý, slečna, vy mi tu rozprávate román, a nie životný príbeh. Pane. Čo, pane, čo? Julia, táto láska nemôže byť vážna. Obaja pre ňu obetujeme všetko. No dobre, ale musíte myslieť aj na svojich rodičov. Áno. Na čo potom sú tie romány, ktorými sa krmíte, keď nezatúžite aspoň napodobniť hrdinov, ktorých sa tam káže? No. Julia, ten váš Adolf si myslí, že sme bohatí, však? Nerozprávame sa o peniazoch. Dobre. Tak mu napíšete, aby za mnou prišiel. No vidíte, otecko. Nie, slečná, vy sa vydáte za pána de la Brive. A nebudete možno ženou ministra, ale budete isto ženou francúzskeho péra. Žiaľ, neviem vám ponúknuť nič lepšie. Julia, otec i ja sme zodpovední za vašu budúcnosť. Skúsenosť rodičov má byť poučením aj pre deti. Mama, a to mi hovoríte práve vy? No, tak, cérenka. Nie, otecko, dovolte. Budem s vami hovoriť tiež tak triezvo a bezohľadne ako vy. Nebolo by lepšie vydať dceru za človeka, síce bez majetku, ale schopného majetok získať. Pán de la Brive je možno nadaný, bohatý, duchaplný, ale to ste boli aj vy. A vy ste si dokonca zobrali aj bohatú a krásnu ženu. A pozrite, kam sme to dopracovali. No, kam sme to dopracovali? No, madame, prosím. Prosím, vy budete mať možnosť posúdiť pána de la Brive, ja pána Minárda, ale ubezpečujem vás, slečna, že pán Minár sa vás riekne sám. To teda nikdy. To teda áno. Ja si stále myslím, že Godot by sa mohol vrátiť. Madam, prosím vás, nezačínajte mi tu s Godom. Človek, ktorý je ochotný získať majetok kvíbus kunkve vís. Pane Bože, ja už hovorím po latinsky. Godot, ten môže byť tak najvýš obeselý na sťažni nejakej lode, a ne? 8 rokov sa tu neukáže a vy budete dúfať v Godot návrat, prosím vás, to je nonsense. Ale mohol by sa vrátiť. Madam,
Prišiel pán Pierken. Chce hovoriť s pánom. Áno, áno. Viem, viem. Chystáte skvelú svadbu. Slečna sa vydáva za bohatého muža, milionára. Už sa o tom vie? Tak, povedzme 900 tisíc. Tento zámer prinúti mnohých trpezlivo čakať. Návrat vášho Godoa sa už čertovsky opotreboval. Tento sobáš, to je skvelý výmysel. Pán Pierke, aj keď je môj zaď ešte mladý. Koľko mu platíte? Tak už dosť tých bezočivostí. Lebo vás bude musieť poprosiť, aby sme si vyrovnali účty. A to by pre vás nebolo nejako zvlášť výhodné. Však viete dobre, že vám vynášam viac ako nejaký veľkostatok. Pán Mercade, nerozčilujte sa. Ja budem dosť bohatý, aby som nemusel strpieť žarty od nikoho. Ale vedia... Ešte slovo zaplatím. Vedia, nič nehovorím. A ten váš zať je naozaj taký zámožný. No... Ak stále pochybujete, najrozumnejšie bude vyrovnať sa. Ale nie, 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 pán Mercade. Veď ma poznáte. Ja som čistý ako studnička, preto tie obavy. Polúkam vám zmenky na istého mladého muža, istého Michonéna. A potom počkám ešte 3 mesiace. A to má byť pre mňa dobrý obchod? A prečo nie? Zmenky sú protestované, rozsudky právoplatné. Výdavky 5000. A pravdepodobnosť vyplatenia? Presne taká istá ako pravdepodobnosť úspešnej budúcnosti toho mladíka. Aj, takže absolútne žiadna. Však? A prečo nie? Možno sa ožení s bohatou Angličankou, zalúbenou do jeho titulu. To... A čo žiadate odo mňa? Akcie v tej istej hodnote. Z vašich podnikov, ktoré už nenesú dividendu. Pierka, ja nie som hlupák, ale celkom tomu nerozumiem. No ale prosím. Tu máte akcie za 40 tisíc. Akcie na bane, ktoré vyleteli do vzduchu. Akcie na noviny, ktoré by vynášali, keby vychádzali. Umiestnite ich? Určite. Už chápem. Namiesto vašich akcií na tovar, o ktorý sa už začala zaujímať obchodná polícia, však? Viete, čo vám želám ako váš veriteľ vo veci sobáša vašej dcéry? V tom prípade by bolo od vás milé, keby ste zašli za tým nafúkancom Gulárdom a kúpili od neho 350 akcií baní v Bazandre. A čo mi odkazuje môj priateľ Vardalal? Chvíľu príde, musí len odovzdať peniaze svojmu agentovi. Výbor, peniaze? Počkaj, tak bež rýchlo za ním a zariaď, aby bol u mňa skôr než u agenta. Rozumiem, pane. A čo Pierken? Pána Pierkena som presvedčil, že to s tou svadbou je pravda. Ty budeš mojím sekretárom. Keby sa tam nemuselo písať. A sekretári ministrov toho veľa nepopíšu. A čo robia? Reprezentujú a hovoria, keď ich páni musia mlčať. No, už bež, rýchlo. Tereza! Tak ako? No, keď som im povedala, že zaplatíte, všetci boli veľmi milí, veľmi. Výborne, výborne, bež už. Virginia! Tak čo, budeme mať dobrú večeru? Pánovi bude chutiť. Výborne, a čo, dodávateľia? Počkajú. No, tak už bež, budem s tebou rátať, budem rátať s vami všetkými. Ja? Mať na svojej strane služobníctvo, to je ako keď má minister na svojej strane tlač. Michonen, z okolia Bordeaux, odtiaľ aj Denabrín. Chudák chlapec, možno mal tiež takého priateľa ako ja. Každý má svojho Godoa. A napokon Godoa, teď mi už vyniesol viac peňazí, než mi ich vzal. Musím vyprázdniť všetky vrecká, ktoré budú ochotné dať sa vyprázdniť. Inak Júliu nevydá. Áno, pán je doma. Iba núdza ma prinútil, aby som prišiel znova, pán Mercade. Drahý strýko Violet, sme rovnako nešťastní. Viem, chceli ste, aby sme zbohatli. Prosím, ja nič nevyčítam, ale z rečí sa človek nenaje.
Prišiel som vás požiadať o splátku. Zarmucujete ma, drahý strýko. Mám doma sotva 100 toliarov a aj tie sú Júlii. Ale vylúčené. Vy taký boháč. Ja. Prosím vás, vidíte, nič pred vami neskrývam, preto by som vás prosil. Nevyzeráte toto moje smutné tajomstvo, chápete? Chystám sa vydať Júliu. Otke, moje dcery nemajú šance na vydaj. Ale mali by, keby ste boli rozumnejší. Veď čo vy chcete dnes odo mňa, maličko, splátku? A ja som sa už zajtra chystal odovzdať vám nielen percenta, ale celý kapitál. Zaplatiť za všetko, ako všetko? Záležalo na maličkosti. Žiaľ, nepodarilo sa mi zrealizovať skvelý vynález, pretože mi ktosi odmietol dať hlúpu tisícku a mohol som zarobiť milión. Milión? Možno aj viac. Nikto dnes presne nevie, koľko bude vynášať konzervovateľná dlažba. Dlažba? Áno, dlažba, na ktorej a z ktorej nebude možné postaviť barikády. Chápete, drahý strýko? Vlády, ktorým záleží na poriadku, budú našimi akcionármi. Ale to je predsa geniálne. A ľudomilé. Keď si predstavím, že pre úbohé 4 tisícky, ktoré mi odmietli dať, som nemohol vyplatiť prospekty, nemohol som dať vytlačiť... 4 tisíc? Ale pred chvíľou to bolo... Nie, 4. 4. A dal by som polovicu zisku. Tu znajte, to je majetok, to je 10 majetkov. Porozprávam sa s niekým. Zabudnite na to, sú to hlupáci, ignoranti, neodborníci. A potom čakám Verdelena. Verdelena? Investuje 6 tisíc a je do smrti boháč. 4, nie? No, odmietli mi dať 4, ale potrebujem 6. Hovorím, investuje 6 tisíc a je multimilionár do smrti. Nájdem vám tú sumu. A nie. Preto ho nemôžem poslať preč. To by... Iba, že by ten obchod bol už predtým uzatvorený s niekým iným. Ale nie, to je... Pán Verdelen čaká v salóne, pane. Verdelen? A jeden priateľ ma požiadal, aby som investoval jeho peniaze. Prosím. Ale nie, nech sa páči. Ja som si neistý, či je to do mňa čestné a... No čo sa dá robiť? Život. Verdelen prepázol životnú príležitosť. Žistán, vyprevať pán. Čo odo mňa chceš, drahý priateľ? Nedopraješ mi ani čas, aby som ti tú horkú pirulku trochu osladil. Už som ti požičal všetko, čím som mohol disponovať. Som tvoj priateľ a tvoj veriteľ. Ale keby som ti nebol za niečo vďačný, už dávno by bol vo mne veriteľ zabil priateľa. Všetko na svete má svoje hranice. Priateľstvo áno, ale nešťastie nie. Nemôžem ťa zachrániť. Tvoje transakcie boli skvele vymyslené, ale skrachovali. Stratil si dôveru. A navyše stal si sa nebezpečným. Nevedel si využiť prechodný úspech. Je povinnosťou priateľa, aby som ti to povedal na rovinu. No isté, veď čože by už to bolo za priateľstvo, bez radosti spoznania, že mi zda úžasný a priateľ je hlupák. Takže už ma odpísali. Ešte ťa neodpísali. Ale bojím sa, že núdza ťa núti uchyľovať sa k prostriedkom. Prostriedkom, ktoré neposvetil úspech, však? Úspech! Z koľkých hanebností sa skladá. Mám ti to povedať? Ja som dnes ráno na burze vyvolal pokles akcií Baní v Bazándr, aby si za celého obchodu mohol zmocniť ty. Keď uverejnia správu inžinierov, si bohatý. Je to pravda? Ty si úžas! A nepotrebujem tvoju vďačnosť, potrebujem peniaze a nie pre seba. Vydávam dcéru, ale ak ju mám vydať, potrebujem tu aspoň 2 týždne hojnosti. Tak ako ty niekedy potrebuješ 24 hodín leží na burze. Verdela. Moja žena a dcera už nemajú ani na toalety. Vydávaš dceru? No.
už zajtra musím pozvať zaťa na večeru. Potrebujem 1000 toliarov a dúfam, že mi požičiaš aj strieborný príbor, ten môj je, no, vieš, a dúfam taktiež, že prídeš aj so ženou. Ty si sa zbláznil. Nikto nemá 1000 toliarov na požičiavanie. Milujem svoju ženu a dcéru. Je to jediný kapitál, ktorý mi zostal. Musím ho chrániť. No dobre, prosím. Prosím. Neraz v živote som vytvoril monopoly a pripravili ma o ne, ale to je nič v porovnaní s tým, čo mi teraz ty spôsobuješ v tejto chvíli. Príbory, to prosím. Ale 1000 toliarov na čo? Môj zať je vtáčik, ktorého vyplaší každá maličko z príbory, obrusy, víno. Dúfal som v teba. Veď ty si mal našu Júliu tak rád. Spomeň si, ako krásne sa hrávala s tvojou dcérou. Ty by si pripustil, aby priateľka tvojej dcéry zostala na odsot. Pozor, pozor, Verdelán. Nešťastie môže byť chytlavé. Naozaj si našiel zaťa? Ty o tom pochybuješ? Prosím, odmietni pomoc mojej dcére, ak ti to dovolí svedomie, ale neurážaj ma, hej? Ja by som si ani za tých 1000 toliarov o tebe nechcel myslieť, ale, že? Prosím. Môžem ti odpustiť, ak mi ich dáš. Pôjdem zistiť, či by sa... Nie, to je len spôsob, ako odmietnúť. Prosím, choď, nech sa páči, jo. Keď si spomeniem, ako sme spolu začínali, dvaja mladí chlapci, ktorí sa spolu pretlkali životom a teraz, oh, aj prosím, nech sa páči. Čo sme toho spolu navystrájali, pamätáš sa, ako som sa za teba bil s tým gardovým dôstojníkom? Prebíjali sme sa, ako sa dalo. A keď si uvedomím, že kvôli tebe som opustil Clarisu, keby žila, neodpustila by ti, že teraz váhaš. Keby žila, neoženil by som sa. No isté, veď milovať to si ty vždy vedel. Len si spomeň, koľkokrát si vydal viac na ľúbostné predky. A už si klesol tak hlboko, že nechceš dať ani na dobrý skutok. Ja som neklesol. Tvoje akcie klesli. Výborné. Už žartuješ, to znamená, že dáš. Pošlem ti príbor. A 1000 toliarov. Nemôžem. To je koniec. Zastrelím sa. Som zavraždený svojim najlepším priateľom. Muž môj, čo to hovoríte? Už nevládzem. Čo sa stalo? No, čo pozeráš? To chceš zavraždiť celú rodinu? Mám si pred tebou klaknú? Musí byť v strašnej tiesni, keď takto prosí. Vypočujte ho, prosím vás. Vy neviete, čo žiada? Chce 1000 toliarov, aby vás mohol vydať. Ach, prepáčte. Nechcem sobáš vykúpený otcovým ponížením. Nevydám sa! Verím vám, Julia. Idem po peniaze. Julia? Boli ste úžasná. Raz budem taký bohatý, že oľutujem. Veď vám vyhovel. Áno, ale až po Julínom výkriku. Vynútil si na mne viac pokorení, než za 1000. A tomu neodpustím, priateľovi. Otecko. Adolf, ak chcete, aby naša láska vždy žiarila, máte toľko odvahy, ako som mala ja. A čo sa stalo, Julia? Uchádza sa o mňa bohatý mladý muž a otec sa nad nami nechce zľutovať. Zvíťazím. Pán Minárt. Vy teda ľúbite moju dcéru. Aspoň ona tomu verí. Pane, keby to povedal ktokoľvek iný, tak... Áno, milujem slečnú Júliu. Nemám rodičov, nikoho. Slečná Júlia mi dala spoznať šťastie lásky. Je mi všetkým a nevyslovne ju ľúbim, pane. Tiež ju mám rád, ale to mi nebráni
Vidieť ju taká, aká je, nedá sa povedať, že by nebola pekná, ale nedá sa ani povedať, že by pekná bola. Je nežná, oddaná, krásna. Otecko. Vy prosím, mlčte, aj keď vám to lichotí, slečná. Opakujem, som jej otcom a nechápem. Ani nemôžete. Slečná Julia je krásna vo svojej láske. A otcom tej krásy som ja. Oho. Takže vy ste otcom. Predstavte si, to by som nikdy nebol povedal. Otecko, nevysmievajte sa dvom deťom. Veľkým deťom! Tak, vy si ju chcete vziať? Áno. Napriek všetkým prekážkam. Som tu na to, aby som ich prekonal. Nič vás neodradí? Nič. Otecko. Získate syna obdareného veľkou dušou, ktorý... Drahá slečna, prosím vás, nechajte nás samých, áno? Pána. Som na mizine. Nerozumiem. Chcete Júliu? Prosím, nech sa páči, je vaša. Bude jej u vás lepšie. Vy už dnes totiž máte viac než jej úbohí rodičia. Úbohí? Neveríte mi, prosím. Dokáže vám to. Nech sa páči. Protokol o zabavení nábytku. Všetky platobné príkazy. Oznámenie o uvalení väzby. Predlžoby, bohužiaľ. Všetko pekne zoradené, pretože, a to si prosím, zapamätajte, mladý muž, pretože všetkým v neporiadku je dôležité mať poriadok. Viete, čo je to byť dlžný 380 tisíc frankov? Veď vy ste dočista na mizine. Áno. Otec, ktorý by sa chcel zbaviť svojej dcery, by sa vás snažil uklamať. Vy ale máte dočinenia s čestným človekom. Ďakujem vám, že ste vypovedali pravdu. Viete si predstaviť, ako mi asi bolo, keď som počul tie vaše vyznania o láske. Veď zosobášiť vás s Júliou, to by bolo ako zosobášiť zmenkový protest s exekúciou. Tak to je nechutné. Áno. Kde je teraz vaša láska? Teraz ju ľúbim ešte viac, stokrát viac. No tak, ale už stačilo, mladý. Pár Mirkade, dovolte. Nedovolím, už som toho dovolil, až, mladý muž. Vy ste v hlave mojej céry spôsobili totálny ideový zmetok s tými vašimi vyznaniami o láske. Ste ohrozili jej šťastie. Uvedomujete si, čo ste vôbec spáchali? Pane, ja veď, ale ja som... Čo? No tak a čo mám urobiť? Vy teraz máte pomôcť nešťastnému otcovi vydať jeho pobláznenú céru. No ale predsa len... Nebude to nečestné? Pamina. Apelujem na vašu lásku. Neodcudzujte moju dcéru na večnú chudobu. Nechcete, aby si raz vyčítala, že spôsobila otcovu záhubu. Záhubu. Pozbierajte všetky svoje sily. Musíte sa jej vzdať. Neuverí mi, že nie som špekulant. A potom... Raz vám poďakuje za svoje šťastie. Ďakujem ti, synu. Mercade je špekulant. Dnes chudobný, zajtra bohatý. A rád dá čas svojho majetku na dcérino veno, ak získa zaťah, ktorý by mu mohol pomôcť v jeho plánoch. A keď sa bude priveľa vypytovať? Už som o tom informoval jeho manželku. Sám dobre vie, že 40-ročná madam rada uverí mužovi, ktorý ju zahŕňa pozornosťami. Usmieva sa na mňa šťastie. Náš človek musí klesnúť naozaj veľmi hlboko, aby sa ženil. Je to samovražda, ale táto samovražda ti môže priniesť veľkú slávu. Nemám na výber. Ženy a ja sme sa navzájom zrujnovali, teraz ma žena musí zachrániť. Už ti zostáva len hra, kamarát. Veru, budem hrať váženého človeka, lebo veritelia mi nedajú ani 10 tisíc. Pierkén ma pošle k dajakému podpierkénovi a ten pošle môjho agenta aj mňa do hája. Ale hovorí, že je škaredá. Strašne. Nemám ani potuchy, z čoho žije môj kôň, ani lokaj. V mojom živote je toľko tajomstiev, že ich neodhalím ani do smrti. Prirýchlo si zvykol na túto myšlienku. Naším nešťastím je, že sa cítime na všetko a nie sme na nič súci.
Ja nemôžem byť vojakom ani úradníkom. Spoločnosť pre nás nevynašla vhodné zamestnanie. Budeme teda obchodovať s Mercadetom. Si si istý, že nedá dcere menej ako 150 000 frankov? Už podľa toaliet pani Mercadetovej, ktorá nechýba ani na jednej premiére v opere, ani v komédii. Ja som tiež elegantný a nemám na to. Vystačí s peniazmi aspoň do svadby? Včera som vyhral v klube. Aj na dan mám. A koľko si vlastne dlžný, okrem mňa? 100 000. Ale vieš, koľko mi už vyniesla pôda v Labrív? A blefuješ. Chcem sa stať politikom. Na to si ako stvorený. Začnem ako žurnalista. No veď si v živote nenapísal ani riadok. Sú žurnalisti, ktorí píšu, a takí, ktorí ich riadia a živia. Budem majiteľom novín. No, to je ono. Vždy som hovoril, že zbohatnem, keď už nebude mať ani sú. Nebude to také jednoduché. Čo je ľahké a jednoduché, to nemá cenu. Hrdo vypnem hruď a poviem, otázka Blízkeho východu je veľmi závažná a zavedie nás ďalej, ako dnes tušíme. Alebo v poslednom čase nadobúda dynamiku produktívny politický dialog, ktorý účinne napomáha otvárať nové horizonty. Čo povieš? A ďalej? Vládnemu zástupcovi poviem, pane, nazdáva sa, že v tejto otázke treba niečo urobiť. Budem vybavovať, vybehávať, pomáhať. A všetci budú presvedčení, že určujem zmysel kľúčových článkov. Politika, kamarát, nie je detská hra. Zožerú ťa. V politike si každý dáva veľmi dobrý pozor, lebo má v kútiku kopy špinavej bielizne, ktorá sa nedá vyprať. Uvidíš, bude mať vážnu tvár a zásad. No, môžeš si vybrať. Vo Francúzsku máme bohatý register zásad, asi ako jedálny lístok. Budem socialistom. To slovo sa mi páči. Každá doba má slová, ktoré sú čarovným kľúčikom k postupu. No, človek predsa len musí niečo vedieť. Hej, vo vede, v literatúre, v obchode, hej. Ale v politike. Tam dosiahneš všetko vďaka niekoľkým slovám. A akým? Napríklad takýmto. Obe základné koncepcie sledujú zmenu v pomere síl. Slečna. Už nie som pre vás Julia? Totiž... Áno, Julia, Julia. Ale? Váš otec mi odhalil svoje položenie. A už ma nemilujete? Stále, ale... Naša situácia sa veľmi zmenila. Neprekonali ste všetky prekážky, Adolf. Ste v strašnej situácii, slečna. Julia, ja nemám dosť síl. Z biedy mám strach. Presnejšie neznesol by som pohľad na vaše nešťastie. Mala by som dosť odvahy aj za dvoch. Pracovala by som za dvoch. A s úsmevom, Adolf. Boli by sme šťastní. Lenže vy to nechcete. Zaslúžite si lepší osud ako život so mnou, Julia. Láska, ktorá vás odsudzuje na biedu, je nezmyselná. Dal som prednosť láske, ktorá sa obetuje pre vaše šťastie. Mojím jediným šťastím by bolo patriť vám. S Bohom, Júri. Prepáčte, páni, som trochu rozrušený. Práve som odmietol jednou z uchádzačov o ruku mojej dcery. U Božiak možno som bol trochu priprísnym, že... Preto nemôžem vydať dceru za chudáka však. Takže, vy ľúbite moju dceru? Vážne ma. Ja, to dobre začíname. Nie je to priveľa na šťastných od domácnosti? No, môj priateľ zbožňuje hudbu, očarilo ho hlas slečny Júlie. Je taká oduševnená. Oduševnená. Áno, to kým ja chodím po burze, tak ona sa oduševňuje. Aj vy? Kdeže? Potom, ako ju môžete milovať? Som veľmi ctižiadostivý. A slečna je duchaplná, nadaná žena. Ona si bude vedieť vždy poradiť, bude vždy na svojom mieste. A to je pre politika jedna zo základných podmienok.
mať práve takúto ženu. Pre politika vy... Áno, ste rozumný mladý muž. Som socialista. Ja, a to je čo? To je nejaký nový druh podnikania? Alebo... No nechajme to. Poďme k našej veci. Ale to je, hádam, vec notárov, nie? Nie, pán Mercade má pravdu. Je to naša vec. Celý môj majetok tvorí pozemok rodiny de la Brie. Patrí našej rodine už 150 rokov a dúfam, že nám aj ostane. Hej, keď ja osobne som presvedčený, že v dnešných pohnutých časoch je výhodnejší kapitál, ten ide všade s vami, prešmykne sa, zatiaľ čo zem slúži každému, však čaká, kým sa na ne uvalia dane. Ale akú má rozlohu? 3000 jutár. Nehovoril som vám, pane. A potom zámok. Áno. No a solné jazero, z ktorého by bol obrovský osoch, keby ho... úrady dovolili využívať. Pán de la Brie. Prečo sme sa my dvaja nepoznali skôr? A ten pozemok je pri mori? Pol míle od mora. Vinohrady. Nie, našťastie nie. Vinica je veľmi nákladná. Môj pozemok vysadil starý otec s borovicami. Borovicami? To... Mal veľkú fantáziu. A keby ste videli dom? Nie, prepáčte, prosím. Chvíľočku, totižto obchodník chce poznať vždy aj bodku na D, to jazero. Cítim, že by z neho mohol byť obrovský úžitok. Založíme akciovú spoločnosť na využitie Delabrívskeho soleného jazera. Prepáčte to. Som presvedčený, že to dá vyše milióna. To ja viem, lenže ako na to? To ja viem. A držoby, hypotéka. Pán Mercade by si nevážil môjho priateľa, keby nemal držoby. Budem úprimný. Na mojom pozemku je 45 000 frankov hypotéky. O, sveta nevinnosť. Páčite sa mi. Ste ženích podľa mojej vôle. Založíme solivár. Budeme podnikať spoločne. Dovolte, aby som vám podal ruku. Nebudete mi zazlievať, keď sa ja vás opúdam? Nie, naopak. Zazlieval by som, keby ste to neurobili. Nie, moja dcéra, nech sa páči. Moja dcéra dostane všetko, čo jej podľa práva patrí. Manželka jej postúpi menšiu úsadlosť, ktorej pozemok, keď je malý, je veľmi výnosný v úrodnom Brieskom kraji. Ja jej dám 200 000 frankov, a z ktorých vám zatiaľ budem poskytovať rentu, kým nájdete vhodnú investíciu. Páčite sa mi. Pane? Nechajme to všetko. Bože, ja už predsa len som starý. Prenechám hlavnú pozíciu v obchodoch vám. Blistnete sa. Pán Mercade, keby som si mal vybrať zo všetkých parížskych tesťov, vybral by som si jedine vás. Dovolte, aby som teraz... Ja vám stisol ruku. Drahý si. Milostivá pani, dovolte, aby som vám predstavil svojho priateľa, pána de la Brive. Obdivuje vašu dcéru. Madam. Naša dcéra je žena, ktorá vyhovuje politikovi. Milostivá pani, zverujem svoje nádeje do vašej ochrany. Ten, koho privádza pán Mercure, je u nás vždy vítaný. Dovolí mi, slečna, dúfať? Mojou povinnosťou je poslúchať otca. Chcel by som vám vyjadriť svoj obdiv. Komu by lichotilo viac ako mne, že vzbudzuje pozornosť? Prepáčte, ale mladé ženy nevedia vždy, aké city podnecujú. Drahá, spoľahnite sa na našu vďačnosť, pane. Páni nás istotne potešia tým, že príjmu pozvanie na večeru. Musia byť zhovievaví. Pán Pierken by chcel s vami rozprávať, pane. Á, Pierken, prepáčite mi, páni, hej, drahá. Nechcete sa ísť pozrieť na obraz, ktorý darujeme na bazár pre chudobné deti? Ó, veľmi rád, veľmi rád. Nečudujte sa, pane, že vám neverím. Veľmi dobre viem, ako málo mám pôvab.
Už táto skromnosť vám ho veľa pridá, slečna Julia. Keby som bola krásna, prosím, ale takto. Museli by ste ma veľmi dobre poznať, aby ste sa do mňa zamilovali. Slečna, existujú nevysvetliteľné sympatie. Keď som vás videl prvý raz. My sme sa už videli? Milujem vás už 2 mesiace. Od koncertu pána Verdeléna. Áno, a čo som spievala? Spomínam si na úchvatný dojem. Teda vy ma naozaj ľúbite. Áno. Dozvedel som sa, že ste odvážna, vzdelaná. Máte vznešené city i myšlienky. Váš salón bude určite pýchou Paríža. Budete dokonalou manželkou politika. Už som zapochyboval, že nájdem takú ženu, ako ste vy. Ale teraz si hovorím, po vašom boku sa môžem stať aj veľvyslancom. Ste ctižiadostiví. Vaša láska má veľmi racionálne jadro. Láska má mnoho podôb, slečna Julia. Nič vás neodradí? Nič. Milujem iného. Viem, ale ako som počul, nehodí sa k vám. Milite sa, pane. Môžem sa ho vzdať iba z priveľkej oddanosti. Ak zachránite môjho otca pred úpadkom, zabudnem na svoju lásku a budem vám dobrou manželkou. Pred úpadkom? Slečna, váš otec a ja sme si už vyjasnili všetky majetkoprávne záležitosti. A povedal vám všetko? Všetko. Teda viete, že sme na mizine? Na mizine. Kde je teraz vaša láska? Výborne. Skoro som naletel. Slečno, zobral by som si vás, aj keby váš otec bol žobrákom. No poďte vy, neveriaci Tomáš, zoznámim vás so svojím zaťom. Michelin, vy tu? Mercade, Marilyn, nechcete zosobášiť 2 bankroty. Čo? Michelin? Čo to má znamenať? Pane, mám na vás hrbu zmeniek. To je podvod, to! Bežím na burzu. Všetci sa z chuti zasmejú. Človek už nemôže veriť nikomu. Pane, vaše správanie je hanebné. Povedal som vám, že mám dlhy. Nie. A nábytok máte na priateľovo meno. Zmenky podpisujete Michelin a voláte sa Dela Brive. A akú hodnotu má váš pozemok? 30 tisíc. A hypotéka? 45. Bravo! A vaše jazero? Dotýka sa mora. Takže je to jednoducho oceán. Však, a ten, ako vieme, sa pomerne ťažko delí na akcie. Pane, vaša morálka je... Je dosť odvážna. Však. Chceli ste sa potrieť do slušnej rodiny a špinavými trikmi získať majetok. A vaša dcera? Máme, no. Čo prosím, čo? Myslím, že sa naše morálky dosť podobajú. No dovolte, čo? Môj milý test. Chceli ste jednoducho podviezať a to je vaša morálka? No, tak pomaly. Ja mám vaše zmenky. Takže všetko ostane medzi nami. Jasné? Nemám inú možnosť. Ľutujem, ak sa vám spôsobí. Nie. To je v poriadku. Vy mi teraz pomôžete, kamarád. Ja? Vy. Len teraz burza spozná svojho majstra. Prosím o odpustenie. Ľúbim vás stále ako predtým. Adolf, patrím len vám. Cítim, že budeme spolu šťastní. Prežíval som strašné múky, keď som vás opustil, Julia. Čím viac vás poznávam, tým väčšiu lásku k vám cítim. A ani váš otec mi nezabráni. Môj otec je v zúfalej situácii. Keby som len vedela, ako mu pomôcť. S každým vašim slovom vo mne rastie odvaha. Keď ma milujete, prekonáme všetko, všetko. A aj na záchranu vášho otca sa musí nájsť nejaký spôsob. Adolf, vy ste moja nádej. Šister! Prosím, pane. Šister. Objednáš mi koč. Musí prísť v noci poriadne zaplatený so špinavými oknami, aby nebolo vidno, kto v ňom sedí. Áno, pane. Príde pán Godo. Rozumieš? Godo? No, Godo. Lenže jeho príchod musí byť akože utajený.
Zaplatím ti to. Neobťažujte sa, pane. Správaš sa už ako môj sekretár, ale odpúšťam ti, pretože mi rozumieš. A pán Godo... Príde. Držím vám palce, pane. No. Michonen! Polícia! Michonen! Pokoj. Chcel som vás iba dokonale zobrať. No. Flámovanie je pre môjho ducha tým, čím búrka pre prírodu. Osviežil. Myšlienky mi priam prekvitajú in vino varietas. Včera sme žiaľ nedokončili náš obchodný rozhovor. Á, spomínam si. Zhodli sme sa, že naše obchodné spoločnosti už neunesú svoje záväzky. Vy máte smolu, že ste môjim veriteľom, ale ja šťastie, že som vašim dlžníkom. Nevidno, že by vás to nejako zvlášť mrzelo. Mne nemožno nič vyčítať. Keď som utrácal svoje peniaze, dával som zarobiť všetkým podnikom v Paríži. A potom, že my sme neužitoční, veď my oživujeme obeh peňazí. Vidím, že nestrácate vtip. A práve preto vás potrebujem. Vy ste môj človek, Delabrieva. Ste na šikmej ploche a to vám dodá smelosti. Prepich sa stal nevyhnutnou súčasťou vášho života, tak máte iba možnosť alebo zostať na tejto lodi, alebo si vpáliť guľku do hlavy. Vstúpate mi do svedomia, pane. Guľku do hlavy to nie. Čo odo mňa chcete? Chcem vás zachrániť. Ako? Budete mužom, ktorý kvôli mne zahrá jednu nie celkom vďačnú úlohu. Nastrčené figurky ľahko zhoria. Musíte byť ohňovzdorný. Ale čo za to? Dám vám vašich 48 tisíc. Treba na to iba trochu šikovnosti. Pištol alebo kort? Nie. Nebudeme vraždiť, naopak. Musíme jedného muža vzkriesiť k životu. No by sa do toho nezamiešala polícia. Tuto máte. Budete robiť strýka z Ameriky, môjho spoločníka Godoa, ktorý sa vracia z Indie, nabalený peniazmi. Prídete prestrojený, nik vás nesmie spoznať. Nebojte sa, ani jeden z mojich veriteľov ho nikdy nevidel. Musia mi iba chvíľu pozhoviť. Ako dlho? Povedzme tak, 2 dni. Kým Pierkan kúpi pre mňa na Godovo meno akcie baní v Basamba. Potom zariadím, aby akcie stúpli, viem presne ako na to. Prestanem byť tým človekom, len čo dostanem späť svojich 48 tisíc a vy svoj miliónik. Učenlivý. No, teraz choďte a zariadte, čo treba. Čo si želáte, madám? Chcela by som vám nejako pomôcť. Pomoc? 8 mesiacov sa ukazujete s Merikúrom a napokon neviete, čo je zač. Dovolte, vy sám ste ma o to požiadali. Áno, ale z reklamných dôvodov. Ste predsa môj firemný štít. Aký štít? Madám, ovládajte sa reprezentačmi. Keď sa ukážete v celej svojej nádhere, v opere alebo v bulenskom lesíku, tak každý je presvedčený, že mi obchody idú. Čo je? Musíte sa tu teraz motať. Chcem zostať so svojimi veriteľmi sám. Otecko, je tu pán Minár. No, čo? Prišli ste požiadať o Julínu ruku? Áno, otecko. Áno, pane. Slečna Julia mi odpustila, že som sa bál priviesť ju do biedy. A už sa nebojíte. Mal som malý majetok a nevedel som o tom. Môj tútor, pán Dival, mi to oznámil iba včera, keď som sa mu zdôveril so svojím žiaľom. Majetok? Moja matka mi zanechala 30 tisíc frankov. Pánu Divalovi sa slečna Julia veľmi páči a preto súhlasil s tým, že mi ich dá, aby som sa mohol oženiť. Možno s plátkami by ste dosiahli určité... Nechajte si to, chcete sa obetovať, aby... Je to kvapka v mori, to... Nie, hoci... Na druhej strane, keby sme za tie peniaze nakúpili tie správne akcie, ľahko by sme ich mohli zdesaťnásobiť. Ale nie, nechajme to tak. Vy dostanete Júliu, keď bude mať 300 tisíc vena. Teraz vezmite si koč, obe dámy a choďte na dlhú prechádzku. Tak mi najlepšie pomôžete.
Milostivá, prepáčte, že vás vyruším, nechcem vás obťažovať, ale dozvedel som sa o radosnej udalosti, ktorá úplne mení vašu situáciu. Povedzte nám pravdu, pán Gulár. My o tom nevieme nič. Čo, naozaj? Aká udalosť? Nerozumiem. No predsa návrat spoločníka, pána Godoa. Pán Godo sa vrátil. Videli ste ho? O, aké šťastie. Určite sa vracia bohatý. No vy to musíte vedieť najlepšie, veď ubytová sa u vás. Ako u nás? No videl som jeho koč. Áno, mamička, dnes v noci prišiel nejaký koč. Nikto k nám dnes v noci neprišiel, uisťujem vás. Výborne, milostivá pani, vyznáte sa v skvele v záležitostiach pána Mercadeta, zaučil vás. Pane. Ale pána Godoa skrývať dlho nebudete. Som váš priateľ, Mercade. Dnes ráno kúpili pre neho akcie Bas Andre. Nebol to najlepší začiatok, ale Godo je tu nový. Pane, pán Violet mi dá 60 frankov, keď mu dovolím prehovoriť s pánom Godom. Daj sa podplatiť. Prepáčte, Mercade, ale musím si niečo vybaviť. V každom prípade som vám k službám, ale teraz prepáčte. Žistem! Áno, pane. Dám viac, ak mi dovolíš hovoriť s Godom. Pán Gulár, to by bolo nečestné. Koľko? Pán mi osobitne zdôrazňoval, že nesmiem prezradiť príchod pána Godo a pozabudol som koľko? Sa. Koľko? 200 frankov. No. Tak tu máš 300, ale ja budem prvý. Môžete sa spoľahnúť, pane. Prídem vás osobitne upozorniť, keď bude pán Godo ochotný. Obávam sa, že otec má v úmysle zase nejaký nebezpečný kúsok. Preto nás stále posiela preč. Bojí sa nás. Ale odteraz budem dozerať na všetky jeho transakcie. Oh, Godo! No to je úžasné! Drahý Mercade, máte tu v Paríži príšernú zimu, idem zmrznúť! Skvelé, hrávali ste divadlo. Áno, aj. Justin! Justin! Prineste oheň pre pánovú perskú fajku a čaj ku mne do pracovne. Tu je, nehovoril som. Stráži ho ako oko v hlave. Drahý pán Mercade. Prepáčte, páni, mám návštevu. Áno, áno, pán Godo prišiel. Neverte klebetám, strýko. Pán nie je pán Godo. Ale prepáčte, Mercade, tá podoba, ja predsa poznám pána Godoa. Prosím, vy prepáčte, obaja sa strašne mýlite. I keď nezapieram, že Godo, o ktorom som mal celkom nesprávnu mienku a preto by som rád pred celým Parížom vyhlásil, že poctivý, milý, dobrý Godo, človek plný energie a schopností, nie je na ceste a nemá. Ale videli sme predsa jeho koč. Ano, sa vrátila, je nesmierne bohatý. Ano, prepáčte, môj host si musí oddychnúť. Excelencia! Excelencia! Ak mi zaplatíte, tak prosím, ja si vyprosujem, aby ste... Hotový Ind? Áno, veľmi sa zmenil. India na každého tak pôsobí, viete, tá cholera, korenia, paprika. Páni, zadržte, prosím. Pán Mercade sa stal obeťou zlého žartu. Aspoň dúfam, že je to len žart, ktorý nesmie poškodiť vaše záujmy. Ale, madam... Tento pán nie je pán Godo. Milostivá. Dali ste sa oklamať podvodníkom. Ale to predsa nie je možné. Nemám už doma ani súd. Uisťujem vás, že všetko vám bude vyplatené. Ale kto nám to vyplatí, madam? Kto? No, manželov bankár, pán Duval. Neverím vám už ani slovo. Uvedomujete si, že to je koniec? Zničili ste ma, madam. Keby ste aspoň našli zlatú baňu alebo rotačku na tlačenie peňazí, tak... Našla som svoju česť, pane. Výborne, a čo z nej máte, čo? Chcela som, aby ste zostali poctiví, slušní a taký odvážni, ako ste boli doteraz. Doteraz, madam, som stál na nohách, ale vy ste ma zrazili na zem. Pane Bože, čo bude s nami? Mám malý majetok, vezmite si ho a uspokojte svojich veriteľov. Váš majetok, to je tak... A potom čo?
budeme chudobní ako kostolné myši. Ale vážený, a to bude naše bohatstvo. Budeme pracovať. I ja budem pracovať. Vy budete pracovať? Budem. Dajte raz za pravdu vlastnej ženy a jesmo mi definitívne amen. Povedzte mi, kto ste, pane? Som pán de la Brive. Nie, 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 vy nie ste pán de la Brive. Ako ja to nie, ja nie som pán ja. Pán de la Brive je príliš rozumný, aby sa dal zhanobiť takouto špinavou transakciou. Milostivá pani, som naozaj de la Brive. Nie, ja nechcem vedieť, kto ste. Poďakujte mi, že som vás zadržala na okraji priepasti. Váš manžel ma tam dostal, sľuboval mi, že mi vráti zmenky. Môj manžel je čestný muž a vráti vám ich. Vyrovnáte sa s nami, keď si poctivo nadobudnete majetok. Milostivá pani, otvorili ste mi oči. Od tejto chvíle odvážne nastúpim na cestu práce. Je to ťažká cesta, ale požehnaná. No, na to sa môže spoľahnúť, mladý muž. Ako sa vám len odvďačím. Od tejto chvíle až do konca života vám budem oddaný ako vlastný syn. Ste spokojná, madám. A vy nie? Zničili ste ma. Pravda, že s tými najlepšími úmyslami. Už čo to hovoríte? Ach, teraz, keď som konečne našiel majetok, keď som mohol... Muž môj, čo sa vám stalo? Čo chcete, čo? Aby som vám poďakoval? Deti moje, s vašim otcom je to ešte horšie, než som si myslel. On naozaj má len dve možnosti. Alebo nám zvíťazí, alebo nám zomrie. Keby všetci uverili v Godov návrat. A čo keby ste sa, Adolf? Adolf, čo keby ste sa vy preobliekli, tak aby ste ho mohli predstavovať? Akcie stúpnu a my budeme môcť všetko zaplatiť. Mamička, láska k oteckovi vás úplne pripravila o rozum. Nehnevajte sa, ale to, čo chcete... Milostivá pani, pomysleli ste na to, čo vlastne odo mňa žiadate? No to je... Áno, ničomnosť, ja viem. Ano. Ešte horšie, to je absolútne... Mlčte, Adolf! Milostivá pani, vzdajte sa tej myšlienky. Deti moje, otca nesmieme opustiť. Domovník hovoril, že pána budú zatýkať. Musí mi všetko vyúčtovať, dlhuje mi nielen mzdu, ale aj moje vlastné peniaze. Buď spokojná, prídeme o všetko, nevieš, čo je to bankrot. Ticho, nepočujem, čo hovoria. Hovoria príliš potichu, stále na mne dôverujú. Poznáte tie vrátka na konci záhrady? Vrátka? Ak by ste chceli uísť. Ja? Prečo? Všetci vedia, ako to s vami je. Vraví sa o žalobe. Áno, to... Povedali ste na konci záhrady, ne? Čo tu robíte? Čakáme, pane. Na čo? Na svoje peniaze. Choďte za pani Mercadetovou, vyplatí vás. Ostanem tu, milý pán Brady. Vy neviete, v akej nebezpečnej situácii sa nachádzate? V situácii? V akej situácii? Moja situácia je skvelá. A čo ten prázdny koč? Prázdny? Kto vám povedal, že prázdny? Prepáčte, pane. Pán Minár, my dvaja sme sa už dohovorili a ja k tomu nemám čo dodať. Tentoraz prichádzam z poverenia pána Godova. Vyplatil všetkých vašich veriteľov. Aj vás prosí, aby ste sa ustávali. To predsa nie je možné, čo... A prečo? Pán Minár, ja viem, že vy ste ochotní urobiť všetko na svete, aby ste dostali ruku mojej céry, ale zachádzate pridaleko. Verte mi, prosím. Pán Godov si želá, aby ste si ponechali tieto akcie ako splátky na svoj podiel z jeho indických transakcií. Godov...
Godot je mýtus, bájka, fikcia. To každý vie. Prišiel z Lávru. Drahý priateľ, krivdil som vám, je to úžasné. Chcete sa mi pomstiť? Nikdy nevediem dlhé reči, len slovíčko. Výborné. Som hrdý na to. Že som tvojim priateľom. Ste čestný človek. Najčestnejší, akého som poznal. Prosím, prestante, páni. Pred bankrotom sa takto nežartuje. Aké žarty? Godot naozaj všetky vyplatil. Godot? Vy ste ho videli? Môj otec je v Paríži. Váš otec? Áno. Pán Godot sa oženil s mojou matkou, uznal ma za manželského syna a volám sa Adolf Godot. Prosím vás, prestaňte. To by bolo ako v románe, ako v zlom románe. I keď na druhej strane Godot bol taká povaha, taká poctivá, taká energická. Teraz zostane v kruhu rodiny. Tých 1000 toliarov. Nechám Julii, ako svadobný dar. Pán Minard. Pán Godo. Prepáčte, drahá dcera. Pán Godo. Je to naozaj všetko pravda? Pozrite sa na akcie, sú pravé. Si zachránený. Si zachránený. Priznám sa, že už by som to nebol dlho vydržal. Mozog v neustálom napätí, v strehu, veď to by bolo položilo aj obra. Keď si predstavím, koľkokrát som už chcel ujsť, skryť sa, odpočinúť si. Otec kúpil pozemky v Turén. Staňte sa jeho susedom. Ach, vidiek. No tam si odpočiniete. Investujte do pozemkov. Nie. Čo to? Do pozemkov? Predsa poznáte môj názor na pozemky. Predsa len si myslím, že kapitál je oveľa pružnejší, ten ide s človekom, kdežto pozemky tie... Hoci na druhej strane môžem preštudovať aj tento druh podnikania. Možno, že sú tam isté rezervy, ktoré... Juste! Prosím, pane. Koč! Toľkokrát som opisoval Godota druhým, že mám azda právo vidieť ho teraz i sám.